Dolnokubinské materské školy a základná škola Martina Kukučína vyzdobili svoje priestory veľkonočnými vajíčkami. Škôlkari aj starší žiaci počas dobenia recitovali a spievali. Ukázali tiež, že veľkonočné zvyky a tradície im nie sú cudzie a že ich chcú aj naďalej zachovávať. Dobre. Čakajú nás tie najkrajšie sviatky, jarné sviatky, Veľkej noci a samozrejme aj v našej materskej škole Montessori sme nezabudli na ľudové tradície a s deťmi sme vyšli von, vyzdobili si stromček nielen umelými vajíčkami, ale vajíčkami, ktoré vlastnoručne deti vyrobili. Deti s celým kolektívom sa zapojili do veľkonočnej výzdoby. Spoločný čas, ktorý sme strávili tvorením, nás spolu obohatil. Chcem podotknúť, že same deti prichádzali s nápadmi. Dovoľte mi, aby som všetkým obyvateľom mesta Dolný Kubín, mene všetkých detí a celého kolektívu, zaželala požehnanú a radostnú Veľkú noc, aby si všetci odýchli spoločne v rodinách a načerpali veľa síl do ďalších dní. Už sa blíži, už sa blíži veľkonočný pondelok. Už sa vajcia obliekajú do farebných košielok. A chýba nám tu slniečko, zavolajme ho. V našej materskej škole si udržiavame ľudové tradície. Prednedávno sme vyniesli aj morenu. No a každoročne zdobíme aj veľkonočné vajcia. Deti si s nimi vyzdobia triedy, šatne, alebo si ich zoberú domov na Veľkú noc. Radi by sme si aj tento rok uctili tradície nášho kukučinkovského veľkonočného stromu, len taká je zima, že to ani nevyzerá, že príde jar. Ale aj tak napriek tomu sme sa snažili znova urobiť aj tento rok, ozdobiť strom pre radosť všetkých nás, aby sme naozaj privítali jar. A máme niekoľko inovácií, ešte sme urobili veľkonočné vajce v takom veľké, aj veľkonočného zajaca. Takže naše deti majú veľkú radosť a myslím si, že aj touto formou chceme dať najavo, aj programom, ktorý sme mali, že si uctíme tradície a stále sa to snažíme pripomínať. Ďakujem za pozornosť.
Deti súkromnej základnej školy s materskou školou Janoš si na dnešný deň pripravili stromček, kde ozdobili veľkonočnými vajíčkami. Tým, že sa blíži Veľká noc, tak vlastne deti učíme tradíciám, zvyklostiam, ktoré sú súčasťou tejto doby. Je to dôležité, aby sa zachovala tá tradícia a vedeli, prečo je táto Veľká noc, prečo to slávime a aby vlastne si spestrili a vedeli, čo treba a aby to ďalej aj posúvali. Tak ako každý rok, aj tento rok sme si pripravili krásnu výzdobu materskej školy, pretože idú byť tieto krásne sviatky radostné. A deti robili rôznymi technikami, vyzdobovali popred materskú školu všetko, aby to tu bolo veselé. A dúfame, že sa nám podarí zahnať toto studené počasie práve touto krásnou jarnou výzdobou. Je to potrebné preto, aby ten historický odkaz ostal v našich deťoch a aby aj oni ho dakedy v budúcnosti vedeli odovzdávať ďalším generáciám. Čata, malované vajíčka, to vás volá tam. A vzpredné vodičko, všetky dievčatá. Spoločne s deťmi sme sa vlastne už celý minulý týždeň pripravovali na veľkonočné sviatky a tešili sme sa veľmi na akciu, ktorá je realizovaná v spolupráci s mestom Dolný Kubín. Detičky si vyfúkali vajíčka, vytvorili si rôzne ikebany a vyzdobili sme si aj areál nášho školského dvora. A takisto mali sme veľkonočné dielničky v spolupráci s rodičmi a aj rodičia nám vlastne pomáhali pri zrealizovaní týchto dekorácií. Slnko, slnko, podá naše líčko, dáme ti vajíčko. Slnko, slnko, dáme ti zrnko, pšeničné, makové, aj slnečnicové. Ako chceš mať, musíš tu čierať. Hlej, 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 hlade zimy zlej. Si pripravili vajíčka, to bola najväčšia radosť pre deti, aj rodičov spolupracovali a prišli sme si ich tu zavesiť, aby sme si všetci uctili sviatky Veľkej noci. Je to naša kultúra, je to aj historický, ale je to aj kresťanský sviatok. Niekto to má sviatok jary a niekto to má sviatok kresťanský a je to veľmi dôležité, aby sme vedeli, kam patríme a kam máme ísť. Zajko je manka, ješa farbičky, zajkom je osko, bielý pištičky. A mama, sestra, babi, slíže, babi, braček, všetce líže. Veľká sestra, čo vám prišla, všetkým dieťom vymýšľa. Vaši angíturi, se veľká noc príže. Keďže naše detičky v materskej škôlke majú aj folklórny súborček, takže si pekne pripomínajú, malujú vajíčka, pesničky a zachovávajú aj tie kňažanské tradície a zvyky. Pani učiteľky sa im v tomto smere veľmi pekne venujú a celý ten predveľkonočný čas je v tomto duchu. Prajeme vám veľa.